Pochválený buď Ježiš Kristus. Takže vítam medzi nami jednu kolegyňu, ktorá prišla. Ostatní ste zatiaľ iba traja sme napojení. Takže Peťo, pozdravujem pekne. Martina, všetkých pozdravujem, ktorí sestričky všetkých, čo sme tu, alebo takto. Máme už tretiu hodinu podľa... My na budúci týždeň už nebudeme mať, takže dnešná hodina bude také zhrnutie všetkých tých vecí. Možno to bude taký obrovský komplex. Keď budeme potom rozprávať o týchto bodoch, ktoré potom budeme... tých desiatich, tak sa budem snažiť dneska zhrnúť, otvoriť niektoré také dôležité body, vytknúť niečo, čo ešte budem rozprávať. Mám v druhej, prvej hodine, by sme chceli trošku zopakovať si výchovu, rôzne ciele výchovy, rôzne napríklad Bloomovú taxonómiu edukačných cieľov a také rôzne procesy, ktoré by sme, možno znovu to bude taký akoby pohľad na tú výchovu a v druhej časti nášho stretnutia druhú hodinovku by sme chceli venovať, zase by sme chceli prejsť učiteľa, edukačnú realitu a kresťanskú školu, určité body, ktoré mám pošlené potom materiály. Niečo, čo by som chcel zdôrazniť. Takže dnes by sme mohli začať toto tu. Takže s písmem by som chcel začať výchovou, takým zhrnutím výchovy. Prejdeme si tieto slajdy a potom budeme pokračovať. Takže výchova sa môže posudzovať aspoň z dvoch aspektov. Z hľadiska javu sociálneho a vtedy je predmetom výskumu sociológie výchovy a v rozsiahle merať ako predmet výskumu teórie výchovy. Tu je presne ten rozdiel, ktorý sme, ten širší význam výchovy, je týka sa výchovy koncentrovanej tak na duševný a emocionálny rozvoj jednotlivca, ako aj na oblasť jej motivácie a konkrétnych činností. Lebo my hovoríme, my sme teraz, keď si pamätáte, my sme hovorili, že sú rôzne kategórie cieľa vo výchove. Takže hovorili sme, že výchova a vzdelávanie, edukácia v školskom systéme, v školách a v školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach tradične chápeme ako výchovno-vzdelávací proces. Takže výchova je spoločenský jav, je a preto aj ciele výchovy sú spoločensky podmienené. A toto znamená, že keď je naozaj výchova spoločenský jav, a tu je presne to v úšom zmysle slova výchova a vzdelávanie, znamená, prosím, nejde na to. Sa staviť. Ide to? Chvíľočku. Toto je toto. Podaj si toto. Áno. Stíhanie. A to ukážeš show me. Podaj im šarinke. Ukážu, čo som dělal. A tak už o tom môžu. Toto je na YouTube, hej? To je na YouTube. Takže akoby... To si peť mi vdole. Aspoň tak zručím. Dobre. Prepáčte, keď sa to človek v tomto počítači, ale Tonko, keď toto... Takže hovoríme presne o výchove. Hore máte ten širší význam výchovy, duševný, emocionálny rast jednotlivca. A potom sa budeme, keď sa na to pozrieme z hľadiska kresťanského, tak naozaj v tom užšom zmysle máme ten, rozumie sa pre všetkým, formovanie charakteru jednotlivca, ktorom je stála, silná, nezávislá, podnikavá a praktická vôľa zameraná na hodnotové ciele, vrátane morálnych cieľov. Takže toto akoby bolo takým východiskom našej práce aj vo farskej katechéze, aj ako formátorov celkovo, lebo
si uvedomujeme, že závisí od charakteru spoločnosti, závisí od jej zariadenia, zriadenia všeobecne prijímaných spoločenských noriem a hodnot, ktoré sú obsahom morálky a práva tradícií. A potom z toho vychádza tie výchovné ciele, vyjadrujú spoločensky potrebné a žiaduce ciele. Ešte poznáme výchovu direktívnu, priamu a nedirektívnu, nepriamu. Takže tu sme v systéme význame, vo význame, za zmysle výchovy a tu máme, aká je direktívna výchova. Vychovávateľ je plne zodpovedný za rozvoj žiakov a nepriama je to podpora žiakov v ich osobnom rozvoji. Takže my už len kvázi prechádzame vzdelávanie v troch typoch spoločnosti. Máme obraz dieťaťa, obraz dospelého, sociálne prostredie, spôsob učenia a druh nadobudnutých vedomostí a potom ešte je takže spoločnosť prvotného typu, spoločnosť náboženského typu a spoločnosť súčasného typu. Obraz dieťaťa z prvotného typu spoločnosti je už ho bol braný ako potenciálny dospelý. Náboženský typ je ako berie ako neúplný dospelý a spoločnosť súčasného typu ho nazýva dieťa ako budúci dospelý. Obraz dospelého je braný vytvára sociálne vzťahy v tom prvotnom type. V tom náboženskom my berieme, že je fyzicky spôsobilý, má rozum a slobodnú vôľu. A zase dospelý v tom súčasnom type spoločnosti je plnoletý, je plne rozvinutý fyzicky a duševne. Takže tu vnímame potom sociálne prostredie vovádzajúce do kultúry, miestne spoločenstvo, rozšírená rodina, dieťa sa zúčastňuje na živote dospelých. Sme hovorili spoločnosť prvotného typu, že sú tam tie vovádzacie, či pre chlapca, či pre dievča, spôsoby vovádzanie do spoločnosti. Zase v náboženskom type je sociálne prostredie, je miestne spoločenstvo, rodina, rod. A v súčasnom type spoločnosti je výchovné inštitúcie, rodina, škola, dieťa sa zúčastňuje na živote dospelých aj na tom kultúrnom a spoločenskom. A keď rozprávame o učení, prvé bolo len prvotné type spoločnosti, bolo že iba prostým sa skúsenosti. My máme viac menej, už teraz môžeme povedať, že učenie sa prostredníctvom učenia. A v tom náboženskom type je to práve to osvojovanie kultúry. Tuto to nie je napísané, učenie sa prostredníctvom skúsenosti, ale možno by sme zhrnúť, že tie konkrétne vedomosti, abstraktné vedomosti a potom dualizmus, my si uvedomujeme, že prechádzame potom na socializáciu. Ale ešte v tým druhé nadobudnutých vedomostí hovoríme o tom, že spoločenstvo každej náboženskej skupiny robí ten iniciačný proces cez rodičov. Dieťa sa zapája do morálnych hodnôt a prvé sveté prijímanie birmovka, potom kvázi birmovka ako ten, čo má svet maturitu. My máme zase akoby názor takú zrelosť kresťanskú. A kňaz reprezentuje toho, ktorý, alebo náboženská skupina reprezentujú určitú hodnotu, ktorou nadobúda počas tých rokov. Takže teraz prechádzame ku pojmu socializácie. Do literatúry zaviedol sociológ Emil Durkheim okolo roku 1910. Vplyv spoločenského života, proces spoločenského pôsobenia na jednotlivca a zároveň pôsobenie tohto vplyvu vo forme nastavujúcich zmien aj v oblasti osobnosti. Bol francúzsky filozof, sociológ a pedagóg Emil Durkheim. Teraz prechádzame na, potom sú rôzne seba identifikácie a sociálne väzby. Tu máte v polštine, ako silné je človek, ktorý je vplyvom povinovaní rôznych skupín a spoločnosti, v spoločenstve, takže máte rodinu, má 78% vplyvu, potom najbližších priateľov, tu máte polský spôsob.
Keď rozprávame o Melvillovi Herškovičovi, americkom antropologovi kultúry, tak on priniesol proces, ktorý my po cirkev používala už aj stredoveku a aj postupne inkulturáciu, proces vstupu jednotlivca do kultúrneho života danej spoločnosti. Takže tak, ako sme hore mali rozdelené, že súčasný typ to nadobudol postupne, tak my sme v spoločnosti náboženského typu túto inkulturáciu používali na začiatku, viete, keď prišli evangelizovať Ameriku a Áziu, tak až František Saverský a potom jezuiti používajú týmto typ inkulturácie. Ako je dôležitá kultúra Slováci v porovnaní s inými krajinami. Vidíte, že Poľsko má naozaj dôležitosť tejto socializácie až 90% a Slovensko sa nachádza asi na 70%. Psychologického hľadiska a kulturácia spočíva v prijímaní jednotlivcov kultúrnych vzorov spoločnosti, v ktorej sa nachádza. Vlastnosti výchovy. Čo vplýva všetko na vlastnosti výchovy? Vplýva zložitosť spoločnosti, internacionalita, interaktivita, relatívnosť a dlhotrvácnosť, udržateľnosť spoločnosti. Takže potom my prejdeme ku priamomu subjektivite výchovy, to znamená jednotlivec. Je subjektom výchovy, súvisí to s novým pohľadom na človeka, ako na autonómnu bytosť, schopnú ovládať svoje správanie a prevziať za neho zodpovednosť. A prechádzame, potom toto si zhrnieme v ďalšom bode. A teraz chceme prejsť na proces výchovy, potom sa vrátime. Takže proces výchovy. Hovorili sme z latinského slova procedere, to znamená postupovať vpred. Proces výchovy ide o určitý reťazec zmien prebiehajúci vo vnútri osobnosti, zmeny, ktoré vedú k novému psychickému a fyzickému stavu človeka. To znamená, že budeme potom hovoriť o rôznych typoch humanizácie. A takže ďalšie body sú štruktúra výchovného procesu sa skladá z mnohých prvkov, medzi ktoré patrí ideál výchovy, ciele výchovy, zásady výchovy, metódy výchovy a formy výchovy. Ideál výchovy charakterizuje ho určitý súbor hodnotových vlastností z hľadiska kultúrnej tradície a spoločenských potrieb alebo požiadavie dominantnej ideológie tej spoločnosti. Tu by sme mohli povedať, že my sme vyrastali mnohí ideál výchovy komunistickom, naši rodičia mali zase ideál výchovy povojnový, taký humanistický. A taký, videli ste film Hejrup, všetci, alebo to bolo aj obdobie toho takých všetky družstevné filmy, alebo akým spôsobom ten ideál výchovy bol realizovaný. A Taliani zase mali, keď hodnotíme napríklad Taliansko, keď pozeráte, videli ste film Don Camillo alebo Don Pepone, aj ako bojoval Don Camillo s Peponem s starostom v Taliansku, tak tam je zase celkom ten ideál výchovy bol presne zameraný na ten boj spoločnosti. A tu prechádzame potom na proces približovania sa k ideálu. Sa uvádza v niekoľkých etapách. Prvá etapa je vykonáva sa redukcia ideálu na nadradené ciele, ktorých obsahom vo svojej podstate sú univerzálne hodnoty ako pravda, dobro, krása, ale sa redukujú určité ciele. Druhý proces, druhý typ etapa je spočíva v tzv. Smerovej strategii výchovy, formovanie postojov vychovávaného k rôznym predmetom reality a nemu samému. Budeme to potom rozoberať. Tretie sú ciele, už konkrétne realizované na konkrétnych vzdelávacio-výchovných úlohách povádzané učiteľ. Takže už to nie je iba určité hodnoty, už to nie je iba určitá stratégia výchovy, ale už je to systém školy alebo systém výchovy, v tomto prípade vzdelávacio-výchovnom. Aké hodnoty by mali prislúchať osobám, ktorí chcú dosiahnuť úspech v podnikaní, napríklad tu v Poľsku? Tu máte hodnoty. To nerozumie po poľsky, tak máte, vidíte, že začína to rodinným šťastím,
Potom sú, pýtali sa ich, ako, čo, aké hodnoty, napríklad zachované, zachovanie dobrého zdravia, to je to druhé, robotníci 41% a pracovníci, pracovníčky, takže ženy väčšinou rodinné šťastie, zachovanie dobrého zdravia, potom učtivé žice, to je čestný život, ženy majú až 51% túžby po túto hodnotu. Potom máte profesionálnu prácu, to je práca závodová, vzdelávanie, rešpekt iných ľudí, blahobyt a bohatstvo, vyrovnanosť, to je ten spokoj, partia priateľov, už sme iba na 14% a už je, nie je dôležité partia, máte iba 1%. Ale tu je zaujímavé, Poliaci majú ku viere, náboženské viere, vidíte, akým spôsobom iba 9% alebo 6%. Úspech, sláva, takže všetko je založené na tom rodinném systéme. Ešte potom tam vyskakuje tých 11% možnosť účasti na dennom živote spoločnosti, politická alebo spoločenskom alebo politickom živote, kontakt s kultúrou a blahobyt vlasti. Takže uvedomujeme si, že tieto hodnoty ovplyvňuje presne obdobie alebo spôsob kultúry. Takže prechádzame na ten aspekty výchovy, obsahový a formálny. Možno zopísať obsahov konkrétnych ideálov. Axiológia výchovy, hovorili sme, že všetky hodnoty výchovy vymedzujú hodnotu k dispozícii rozvíjaných hodnot procesu výchovy. A formálny aspekt, znamená výchovná teológia, vymedzuje zásady vytvorenia a vzájomnej súvislosti ideálu a cieľov výchovy. Takže tu už môžeme opísať presne v tom formálnom aj farský spôsob. Ciele výchovy je určitý postulát týkajúci sa medziľudských interakcií, ktoré vychovávateľ chce dosiahnuť ako výsledok výchovy. 5 zdrojov výchovných cieľov, tomu chcem prejsť. Prvý zdroj je prirodzenosť človeka. Druhý je nadčasové hodnoty, tretie je spoločenské hodnoty, ideologické a náboženské hodnoty. Takže pri prirodzenosti človeka ako zdroj výchovných cieľov sú vrodené predispozície. Nadčasové hodnoty to sú všetky tie pramene kultúry, či sme Amerika dobývační, alebo tu sa skôr myslí tiež potom aj vplyv Arabov a Židia. Spoločenské hodnoty, príprava človeka na konkrétne spoločenské úlohy. Štvrtý typ je ideologické hodnoty, prevládajúca ideológia. Marxizmus alebo akýkoľvek spôsob iné ideológie, náboženské hodnoty a zásady desatora, dekalógu. Čo podľa vášho názoru dáva v prvom rade zmysel ľudského života, keď sme hovorili, presne tu je to zhrnutie, že cez rodinu, zdravie, až prechádzame ku, naozaj je ťažko povedieť, čo to presne obnáša zmysel ľudského života. Takže napríklad láska, tu máte milosť, iba 5% mužov a 4% ženy, dokonca dáva zmysel ľudskému životu. Práca iba 20%, deti 25%, zdravie až 41-48% a rodina, dobro rodiny a harmonia rodiny. Úloha hodnot vo výchove. Hodnoty, všetko, čo je hodnotné, hodnotné túžby a voľby, čo je cieľom ľudského snaženia. Rozlišujú sa nasledujúce hodnoty. Transcendentné, to je Boh, svetosť, viera, spása. Univerzálne hodnoty, dobro a pravda. Estetické hodnoty, to je krása. Poznávacie hodnoty, poznanie, múdrosť a reflexivita. Morálne hodnoty, hrdinstvo, učeníctvo, dôstojnosť, čest, láska a priateľstvo. Takže tu môžeme v tých morálnych hodnotách, my máme tiež potom svetorečenie, blahorečenie. Tí, ktorí sú nejakým spôsobom, potom spoločenské hodnoty sú demokracia, vlastenectvo, vládnutie podľa zákonov. Takže rozprávame tiež to vlastenectvo. To
čo sú tiež rôzne vnímania, aby táto hodnota, to, že sú takto zoradené od jedničky po 10, to tiež symbolizuje to, že napríklad to by sme mohli nazvať niektoré vlastenectvo niektorých Arabov a tých, ktorí samovrahov, ktorí sa odpália pre náboženskú a inú hodnotu, tak potom preskakujú až po jedničku. To znamená, že hodnoty, ktoré sú, mohli by sme ponazvať, že sú akoby pyramidou. Takže malo by byť, tie hodnoty by mali byť takto aj zoradené v našom živote. A takýmto spôsobom by sme mali aj potom naozaj aj my pracovať na tomto akoby rebríčku. Tento spôsob sa nazýva ten humanizácie, ktorým budem potom rozprávať o Maslovi a ostatných psychologov, vychovateľov. Takže vytáhne hodnoty našho života, sila, zdravý život, pragmatické práca, šikovnosť, talent, vynalizavosť, prestížne hodnoty, kariéra, sláva, moc, majetok a peniaze a hedonistické radosť a zábava. A presne ako by sme otočili našu spoločnosť, tak môžeme povedať, že niekto otočí to, že chce ich mať zoradené akoby na bok, aby mal aj radosť, zábavu v tej istej rovine ako Boh, svetozviera a spása. A zase, aby aj ten kresťan mal presne to, že aby neodmietal alebo nedehonestoval tých, ktorí majú to otočené tú pyramídu. Takže univerzálne hodnoty sme hovorili, v prvom rade má byť hodnota žiť pre druhých, tolerancia náboženská, tolerancia spoločenská, univerzálne hodnoty, hej, máme budovať nie, jak židia, nejakú spoločnosť, ktorá bola proti ostatným, zodpovednosť, sloboda a spravodlivosť. Chýba vám pri univerzálnych činnostiach, mne tu chýba pravda. Ale môžeme povedať, že pravda postojí k druhému, pravda postojí ku nejaké hodnote, to je tá tolerancia, pravda a sloboda, ktorú pravda zodpovednosť znamená, že beriem ako pravdu, ako vnímam a ako vnímam aj pravdu je spravodlivosť. Takže vnútri týchto univerzálnych hodnotách je tá, keď Ježišom hovoríme, že Ježiš je cesta, pravda a život, tak aj potom pri tých spôsoboch rôznych výchovných procesoch nájdete tiež tieto hodnoty a rôznym pohľadom, spôsobom, zvlášť podľa kultúry, zdôraznené. Takže zásady výchovy. Dodržiavanie týchto zásad je nevyhnutným predpokladom úspechu výchovných činností, aj keď to nie je dostačujúca podmienka, ale je zásady výchovy sú veľmi potrebné. Všeobecné zásady, sme už to raz hovorili pri zásadách vzdelávania, tak teraz pri zásadách výchovy sú zásada objektívnych inštancií, zásada aktivnosti, zásada individualizácie, zásada organizácie kolektívu a výchovného prostredia. Výchovný postoj. K tomu sa vrátime, toto ale chápete všetky tie stupne, zásady. Môžeme povedať, že či majú byť zoradené od jedničky po peťku, alebo môžu byť rozhádzané, kde záleží od nášho spôsobu výchovy, ale stále máme začínať od objektívnych inštancií, väčšinou by sme naozaj mali používať zásadu aktivizácie, aktivnosti a využívať prvky kolektivizácie, ale tiež aj rozvíjať osobnosť, aby niekto je šikovnejší, niekto menej, takže potom ten bod kolektívny, takže môžu sa aj preskakovať, môžeme ich aj ináč zoradiť. Výchovné metódy. Vedomý a dôsledne používaný spôsob pôsobenia na jednotlivca, spôsob výchovy na skupinu na a kolektív, na dosiahnutie stanoveného výchovného cieľa. Už to známe. Výchovné metódy. Metódy individuálnych činností rozdelujeme a metódy skupinových činností. Metódy individuálnych činností delíme, môžeme povedať, že tam je to modelovanie, nemyslí sa modelovanie lietadielka, ale niečo, čo akým spôsobom formujete osobu, úlohy, persuáziu, odmeňovanie a trestanie,
známkovanie alebo akým spôsobom rozvíjate schopnosti dieťaťa individuálne a zase a potom metódy skupinových činností, organizovanie skupinovej činnosti, organizovanie samosprávnej činnosti a spoluúčasti žiakov pri organizovaní vyučovania, ako sa podieľajú žiaci alebo vo farnosti, akým spôsobom zapájate aj tých ostatných do procesu, výchovného procesu, formy a techniky výchovy. Sú to činnosti vychovávateľa úmyselne organizované, pripravené tak, aby žiaci prejavili druhy aktivity, ktoré v ten, kto formuje, ich očakáva. Kritérium techniky výchovy je podľa predmetu činnosti a vzťahy, do ktorých vstupuje žiak. Takže predmetom činnosti formy výchovy prostredníctvom aktivít, výrobná zábava, umenie, štúdium, služby, sociálna aktivita. To je predmetom činnosti, sú rôzne formy výchovy a formy výchovy ako individuálna, skupinová a kolektívna. Prostredníctvom aktivít sa prepájajú. Takže ideme na, hovorili sme brainstorming, akým spôsobom používame tiež tú burku mozgov, to znamená, že tu rôzne techniky výchovy, takže môžeme nazvať ich verbálnu interakciu, techniky verbálnej interakcie a techniky neverbálnej interakcie. Takže slovnej interakcie verbálnej je tréningové stretnutie, technika slobodného prejavu, techniky verejnej mienky o žiaku a brainstorming sme už hovorili, rozvíjali. A techniky neverbálnej interakcie je muzikoterapia, voľný umelecký výraz, relaxačná tréningová technika a dramatická improvizácia. Sekundičku. Chcem pozrieť, či mám niečo ku... ...restoringu. Takže potom to asi hľadám, že som mal takú tiež slajdy. Potom nájdem. Takže ideme ďalej, ideme na ďalší bod. Takže oblasti výchovy, morálne, vlastenecké, duševné, estetické, telesné, sexuálne. Rozprávame o sme v rôznych formách výchovy, takže toto sú oblasti výchovy, morálne oblasti, vyvlastenecké, národné, duševné, estetické a telesné a sexuálna výchova. Názory mládeže na vybrané správanie zakázané v katolíckej manželskej rodine etike. A tu máte, že máte nemám názor. Hnedé je nedovolené, čo je nedovolené, potom spôsob, čo je dovolené a čo závisí od situácie. Máte, akým spôsobom vníma mládež, takže je to z roku 2012. Je to náboženský projekt v polskej mládeži hodnoty. Bola to jedna celopolská prieskum, celopolský prieskum, takže máte nezávedná láska, akým spôsobom to spolužitie pred manželstvom, ako vníma mládež, čo je dovolené, čo je nedovolené, manželskú zradu, ako vnímajú rozvod, ako vnímajú antikoncepciu a prerušenie tehotenstva. Vidíte ešte, ako Polska tu má taký spôsob hodnot. Takže my sme teraz prešli, či to sa mi nepodarí teraz prehodiť.
Co by som... Takže toto mám. Neviem, či sa mi to podarí bez tóna. Tomko, chcem, ja chcem prehodiť toto slajdy. Prosím? Hej, to myslíš, že to vysiela? Toto som chcel, aby mi ukázalo teóriu o výchovy. Hej, aby toto... Dobre, takže teraz ma počujete. Vraciame sa. Toto boli slajdy, teraz chceme prejsť v teóriu výchovy. Sú to skripta, ktorými sme chceme robiť také zhrnutie. Takže chcel sa hlavne dostať k tomu, že Tieto skripty sú veľmi dobré v tom, lebo hovoria o rôznych znakoch výchovy, akými sú zámernosť, cieľavedomosť, výchova. Je možné vnímať ako príprava k plnému životu, príprava k plneniu spoločenských úloh, proces vštepovania a osvojovania ľudskej kultúry, prevod spoločensko-historické skúsenosti z generácie na generáciu, prípravu k osvojeniu spoločenských rolí. Takže ten Horák s Kolážom roku 2004, keď hovoria o znakoch výchovy, hej, akým sú zámernosť a cieľa vedomosť, vnímajú výchovu práve v týchto bodoch. A tu je veľmi to zhodnocovanie vnútorných štruktúr osobnosti, prostredníctvom vonkajších podmienok a vstupov. To sú, keď budeme potom hovoriť o tých rôznych procesoch, tak jedným z takých najdokonalejších je práve tieto adaptácia za účelom rozvoja ľudskej schopnosti, príprava pre špecifické aktivity a pre prácu, príprava človeka na tvorivý vzťah ku skutočnosti, interpersonálnu interakciu, vnímajú výchovu ako prípravu k sebavýchove, špecifickú ľudskú aktivitu, organizované inštitucionálne pôsobenie, zámerné pôsobenie na jednotlivca, celoživotný proces, ktorý prebieha v niekoľkých úrovniach, jeden z významných faktorov úspešného rozvoja spoločnosti, vytváranie podmienok pre samostatný rozvoj osobnosti, organizáciu situácií, ktoré budú pozitívne ovplyvňovať človeka. Takže a oni potom, títo autori, ďalej doplňajú, že by bolo možné formulovať ešte mnohé iné charakteristiky a hľadiska a hovoria, že výchova ako praktická, predmetná, cieľavedomá činnosť je vždy poznamenaná povahou, to znamená povahou osobnosti, povahou skupiny, povahou kolektívu, na ktorý je nasmerovaná. Ináč by ste rozvíjali osobnosť v Afrike a ináč v Európe, ináč v Ázii. A
Keď sme rozprávali o typoch a funkciách výchovy, tak sme podľa profesora Hobauera poznáme tri typy výchovy s následujúcou charakteristikou: formálnu, neformálnu alebo informálnu a neformálnu. Takže tá formálna je v školách a v odborných vzdelávacích zariadeniach, je to podporovaný štátom proces, to sme hovorili potom, informálny je získavanie vedomosti, rozvoj osobnosti bez nejakého začlenenia do inštitúcie, je učením z každodenného kontaktu, skúsenosti s rodinou, prácou, priateľmi. A potom neformálna, sme hovorili, že je to mimoformálny výchovný proces, napríklad činnosť, útvare, zaujímavé činnosti, krúžky, umelecký súbor. Neformálny neprebieha z pravidla v škole, ale v tom vzdelávacom zariadení a nebýva zakončené žiadnym osvedčením. Čo je ešte také zaujímavé, sú potom rôzne funkcie výchovy. Transformačná, to znamená, spočíva táto funkcia v zaisťovaní kontinuity vývoja spoločnosti. Ide v podstate o prenos a obohacovanie kultúry prostredníctvom výchovno-vzdelávacieho procesu. Potom je komunikačno-kooperatívna funkcia. Výchova ju plní tým, že ovplyvňuje obidva procesy. Aj komunikačný, aj kooperatívny, uľahčuje a prispieva k ich kvalite a tiež prispieva do medziľudských väzieb. Potom socializačná funkcia, kultivačná a ekonomicko-kvalifikačná. Socializačná výchova modifikuje, prehlbuje a posúva kvalitnú rovinu socializačného procesu a kultivačná je naplňaná predovšetkým v procese vzdelávania človeka, kde dochádza k prijímaniu, zhodnocovaniu, prepracovaniu všetkých informácií a vytváraniu predpokladov pre ich prenos do praxe. A ekonomicko-kvalifikačná funkcia spočíva vo vytváraní predpokladov pre ďalší rozvoj hospodárstva v podobe prípravy kvalifikovaných pracovných síl, ktoré sú schopné prispievať k zlepšovaniu kvality a organizácie výroby, obchodu a ďalších služieb. Takže vyššie uvedené funkcie sa prelínajú podľa autorov a vzájomne doplňajú. Keď hovoríme o výchovnom procese, tak etapy a znaky. Pani Skarupská tvrdí, že ak má byť výchovný proces úspešný, nemožno ho ponechať iba nejakému priebehu, ale musí byť vždy spojené s diagnostikou, s plánovaním a výberom tých vhodných metód či prístupov a potom tiež je potrebné mať spätnú väzbu, teda zisťovanie, ako bol vychovávateľ v tomto procese úspešný, čo sa mu podarilo, čo nie a prečo. Z tohto dôvodu rozlišujeme 4 základné fázy výchovného procesu. Vstupná diagnóza je veľmi potrebná, zistiť objektívne informácie od zdravotného stavu cez vlastnosti a schopnosti subjektu, ktoré budeme vychovávať, až po záľuby. Používame rozhovor, pozorovanie, sme už tu rozprávali minulé, dotazník, analýzu dokumentov. Motivácia a pedagogické projektovanie, sme už to spomínali. To je druhý bod, využitie motivácie. Motivácie k získaniu vychovovaného pre výchovný proces, voľba vhodných metód, postupov, technik. Realizácia a regulácia procesu je tretí postup, vlastné výchovné pôsobenie, práce vychovávateľa s vychovávaným, úprava metód, ak sú v tej situácii, si uvedomíme, že sme niečo nevhodné, tak musíme to upraviť. Postupy rôzne výchovné, prípadne voľba iných technik. Takže výstupná diagnóza veľmi potrebná, to sme rozprávali, to je tá spätná väzba. Zistenie, čo bolo dosiahnuté, čo nie, pokiaľ nie, tak prečo, čo sa osvedčilo, ktoré postupy, metódy a ktoré neboli hodné. Takže v procese výchovy je možné odlíšiť aj nasledujúce etapy: vytýčenie požiadaviek a motivácia, formovanie návykov a zvykov, formovanie postojov a presvedčenia, upevňovanie žiaducich návykov, hodnotením správania a samostatné konanie. Tu už potom sú podobné etapy výchovného procesu, to sme hovorili, to sú to ten
tá zámernosť, rozvoj a tvornosť, dlhodobosť, dynamickosť, bipolárnosť, cyklickosť. Takže výchovný proces sa vyznačuje istými znakmi, z ktorých uvádzana sa pani Skorupská nasledovne. Hej, takže zámer máme, výchovy spočíva v pozitívnom naladení sa k tomu procesu. Predstavte si kňazskú formáciu alebo iný typ formácie reholné. Dlhodobosť vychovať je nikdy nekončiaci proces, dynamickosť je proces dynamický, premenlivý, prechádzajúci neustálou zmenou. Vychova má dva póly, vychovávateľa a vychovávaného. Chcem prejsť kritériá, poznáme aj ako základy učenia. Potom sú rôzne koncepcie výchovy, tu sú tie také názvy rôzne zamerané na modely. Takže chcem prejsť ku rôzne typy, vidíte, že keď ideme podľa pedagogického, tak sú potom tie reformné psychologicko-pedagogické smery, reformná pedagogika, experimentálna pedagogika bola, psychoanalytickú sme spomínali, Freuda, dynamickú pedagogiku, pragmatickú, Dewey. Sociologické smery, sme spomínali toho Durkheima, to znamená, predstaviteľa zdôrazňujú spoločenský charakter výchovy a odmietajú individualistické ciele vo výchove. Takže toto je, podľa Durkheima je cieľom výchovy socializácia mladej generácie. Potom prechádzam, poznávam rôzne potom hermeneutickú pedagogiku, fašistickú, hlavným predstaviteľom boli ten Krieg a Gentile, marxistickú pedagogiku Engels a Marx, autoritatívna pedagogika, takže potom je antipedagogika, v posledných 20 ročiach sa v západnej Európe začína prejavovať radikálna kritika výchovy, potom je toto, čo som chcel teraz dojsť ku humanistickej pedagogike, hlavným predstaviteľom patrili Maslow a Rogers, ktorí vo svojich teóriách vychádzali z myšlienok humanizmu. To znamená, že výchovné pôsobenie by malo byť prirodzené a nenásilné, rozvíjať autentickú osobnosť a umožniť dieťaťu sebarealizáciu. Vzťahy medzi vychovávateľom a vychovávaným sú nedirektívne, založené na vzájomnom pochopení a rešpektovaní. Humanizácia výchovy sa v tomto zmysle chápe ako aktívny, tvorivý proces kultivácie celoživotnej cesty. Takže chcem prejsť ku Maslovej pyramíde hierarchii ľudských potrieb. Usporiadal ich do pyramídy, podľa neho má človek 5 základných potrieb. Fyziologické potreby, potom potrebu bezpečia a istoty, spolupatričnosť a láska, uznanie a úcta a seberealizácia. Za najvyššiu považoval potrebu seberealizácia, čím označoval ľudskú snahu naplniť svoje schopnosti a zámery. Takže máte pyramídu potrieb podľa Maslova. Rogers, ktorý tiež podobne veril človeka v jeho schopnosť pozitívneho rozvoja, za najdôležitejšie považoval vzťah medzi vychovávateľom a vychovávaným, ktorý by žiakovi umožnil byť sám sebou. V kontexte humanizmu a viery človeka žiadal nasledovné, radikálne zmeniť prípravu učiteľov, zdôrazím na výchovnú stránku, non-kognitívny rozvoj a motiváciu, non-direktívne vzťahy a zmeniť politiku vzdelávacích a výchovných inštitúcií, ktoré vychádzajúcu z moci a autority vychovávateľa. Podľa neho je vo výchove dôležité rešpektovať predovšetkým to, čo chce dieťa. Treba vychádzať z jeho záujmov, pocitov, skúseností a zážitkov. Takže teraz by sme, vidíte tu ešte rôzne pedagogiky, takže ja sa len zastavím pri náboženskej pedagogike, súčasnej náboženskej pedagogike je hlavným smerom neotomizmus. Boli predstavitelia Théla de Chardin, Jean Maritain, cieľom výchovy je podľa nich predstaviteľom náboženskej pedagogiky dosiahnutie božského absolútna.
pedagog Förster vníma jako cíl výchovy náboženskou mravnost. Zaraďujeme sem aj antropofilozofiu pana Steinera, vychádzajúcu z absolútneho vedomia, pričom človek okrem rozumového a zmyslového poznania môže poznávať i nadzmyslovo. Vo výchovnej praxi sa preferujú pozitívne vzájomné vzťahy medzi vychovávateľom a dieťaťom, čím sa vytvára priestor pre hlbšie a dlhodobejšie pôsobenie na osobnosť dieťaťa, vychádzajúc z jeho poznania. Poslednú vec, ktorú o výchove chcem, lebo budem mať zaujímavú prestávku, je zase model tvorivo-humanistickej výchovy THV od Mirona Zelinu. Koncepcia tvorivo-humanistického prístupu k výchove vychádza z poňatia výchovy ako systému a preferuje tieto hľadiska. Výchova je dôležitejšia ako vzdelávanie, potreba rozvoja najvyšších kognitívnych procesov, štrukturovanie a rozvoj nekognitívnych funkcií a stratégií a rozvoj tzv. Systému KEMSAC. To znamená písmenka, kečko znamená kognitivizáciu, ečko znamená emocionalizáciu, emko znamená motiváciu, esko znamená socializácia a komunikácia, ačko znamená axiologizáciu a autoreguláciu, a posledné K znamená kreativizáciu. Takže naučiť žiaka myslieť a pracovať s informáciami, to je tá kognitivizácia. Emocionalizácia je podporiť u žiaka prejaviť emócie, schopnosť, empatie a akceptácie zo strany učiteľa. Predstavujete si vývoj učiteľa, ktorý pred 50 rokmi mohol strstne niečo v ruke pohroziť žiakovi, udrieť, a v dnešnej dobe nesmie ani nejakým spôsobom, ani prstom. Takže, ale emocionalizácia je podporiť pre žiaka prejavy. Budem potom hovoriť aj ako žiak zneužívať tento systém KEMSAC. Takže motivácia, to je tretí bod týchto funkcií a stratégií. Rozvoj tzv. Systému KEMSAC, motivácia, motivovať žiaka k seba rozvoju. Ďalší bod je socializácia a komunikácia, vytvárať atmosféru spolupráce a podpory medziľudských vzťahov. Axiologizácia, to znamená vychovávať hodnotám a rozvíjať osobnosť žiaka. A kreativizácia, nasmerovať žiaka k tvorivému životnému štýlu. Takže fakty sú základom výchovy, nutnosť rozvíjať funkcie pomocou činnosti, potreba inovácie, hodnotenia, využívanie seba, hodnotenia procesov, nielen výsledkov, ale aj kognitívnych a nekognitívnych hodnotenia. A prepojenie, podľa Zelinu, je prepojenie psychológie s pedagogikou a vytvorenie priestoru pre psychodiagnostiku a psychoedukáciu. To my pri výchove detí v rómskych školách musíme hneď od začiatku týmto spôsobom, aby sme mohli pre celý proces výchovy, aby nebol zastavený a vzdelávania žiakov s tými, ktorí sú. Takže máme teraz prestávku. Je 16.20, takže do 16.35, 15 minútová prestávka. Čiže ďakujem zatiaľ za pozornosť. Tieto materiály potom budú vám poslané, takže teraz nastupuje 15 minútová prestávka.
Hej, dobre. Čo odovzdať, ale povieme, tam napíšeme adresu, na ktorú to majú poslať. OK. Takže pochom budeš, kvíste mám zapnuté, pokračujeme v druhej časti. Takže tu máte podmienky, chcem teraz... Trošku som vás tým ten sakom a všetkým tým. Teraz budem mať ešte také miešanie, no viacej, lebo chcem v tých oblastiach, ktoré tu máte, trošku niečo ešte prebrať, čo sme... Takže všeobecná pedagogika podmienky na splnenie tejto povinnosti. Tu píše, že odovzdá na štúdium, neodovzdá, hovorí, pošleme vám maila, kde nám, keď vypracujete tú takú seminárnu prácu, do až 3 strany z týchto tu 10 tém. Takže skúsim to takto. Takže hovorili sme na začiatku o tých začiatky výchovy a vzdelávania v staroveku. Môžete si vybrať takúto tému. Pedagogické názory, druhá téma bola pedagogické názory o to, kto by stredovek, keď sme to rozoberali. Tomismus a Augustína. V treťom bode sme univerzity a takže stredovek, reformačnú a rôzne štáty až po Dona Boska sme potom, takže tretie bola pedagogika Dona Boska. Rozprávali sme o preventívnym systéme, jeho genéze, o dôvodu vzniku, základné princípy, pamätáte si tie tri body, rozum, láska a jeho aktuálnosť preventívneho systému. Antropológia výchovných trestov, takže štvrtý bod je významný pedagógovia v slovenských dejinách, to sme veľmi neprebrali Paleša, Beulu, Tešedníka a iných. Paleš sme na Spiši, biskup, ktorý potom menoval Paleša a vymenoval inštitút vzdelávania pedagógov na Spišskej kapitule a pán Paleš tam bol rektorom, sa staral o ten inštitút a ovplyvnil vývoj a výchovu všetkých pedagógov na Slovensku v tej doby. Rozprávame o tom 18. 19. storočie. To je tiež zaujímavá téma, mám k tomu podnety, takže môžete si vybrať túto tému. Pojem predmet pedagogiky. Dneska trošku by sme ešte chceli sa dotknúť edukačnej reality, osobnosti učiteľa a viac, alebo začnem hlavne výchovno-vzdelávacím procesom kresťanskej školy, to je to 8. bod. 9. bod je teória výchovy, to sme si prebrali teraz a výchovný proces tiež, to sme viackrát zopachovali aj ciele výchovy. Takže ideme teraz na výchovno-vzdelávací proces v kresťanskej škole, čo si myslím, že môže a čo sú rozdiely medzi kresťanskou štátnou školou, čo môže byť teraz také najdôležitejšie. Takže toto zrušíme. Ja musím znovu ten proces, to všetko teraz. Takže. Takže mám kresťanskú školu. Zdieľam vám a ešte toto. Takže verím, že to vidíte. Takže prejdeme si teraz výchovno-vzdelávací proces v kresťanskej škole cez rôzne systémy až po výchovné systémy mužských a ženských reholných spoločností. Výchovno-vzdelávací proces v kresťanskej škole. Katolická cirkev, v zákone katolíckej cirkvi, to znamená kódex kanonického práva, v tretej knihe kódexu z roku 1917 hovorí o učiacej úlohe cirkvi a v tretom titule Katolícka výchova sa venuje problematike zriaďovania škôl cirkvou. Nielen na Slovensku, ale aj celosvetovo sme po roku 1965
kedy koncil potom to obnovuje, ale tento kodex platí od roku 1917. Najprv sa venuje výchove, tá tretí titul, tretej knihe, pričom sa konštatuje, že rodičia alebo tí, ktorí zastupujú, majú povinnosť vychovovať deti a katolícky rodičia majú povinnosť aj právo zvoliť si tieto prostriedky a inštitúcie, ktorými môžu podľa miestnych okolností vhodnejšie zabezpečiť katolickú výchovu svojich detí. Teraz sa bavíme, bavili sme sa, čo hovorí svet, a teraz sa bavíme, aký je, sú dokumenty katolíckej cirkvi. Práva výchova musí sledovať úplnú formáciu ľudskej osoby, usmernenú na jej posledný cieľ a súčasne na spoločné dobro spoločnosti. Deti a mládež sa majú tak vychovávať, aby svoje fyzické, morálne a intelektuálne vlohy mohli harmonicky rozvíjať, získať dokonalejší zmysel pre zodpovednosť a správne používanie slobody. To všetko sa píše, aby boli pripravené na aktívnu účasť v spoločenskom živote aj v cirkvi. To je kanon, kodex kanonického práva, kanon 795. Po druhom vatikánskom koncile, alebo na druhom vatikánskom koncile, prvým novodobým dokumentom, ktorý sa týka kresťanskej výchovy a školstva, je dokument druhého vatikánskeho koncilu, je to deklarácia o kresťanskej výchove, Gradissimus Educationis, podpísané pápežom Pavlom VI. Roku 1965, 28. oktobra. Dokument je obsahovo zameraný na dve oblasti, na výchovu a školstvo. Smernice tohto dokumentu sú určujúce pre ďalšie cirkevné dokumenty, ktoré vznikli neskôr. Kongregácia pre katolickú výchovu, viete, že už teraz sa to volá dikasteriu, hej, už nie je kongregácia, sú spojené, ale tedy bola kongregácia pre katolickú výchovu. 12 rokov po roku 1965, po tej deklarácii, tento dokument je veľmi dôležitý, Gravissimus Educationis, pre vplyv na všetky školstva a všetky inštitúcie v celom svete katolícke. Kongregácia pre katolickú výchovu, katolická škola, vydala tento dokument. Je to prvý dokument vychádzajúci z inštrukcií druhého vatikánskeho koncilu. Bol zverejnený a prijatý 19. marca 1977. Vnútri sa píše katolická škola a spasné poslanie cirkvi, súčasný okruh problémov katolíckej školy, tretí bod je škola ako miesto formovania človeka prostredníctvom systematického a kritického osvojenia kultúrnych hodnot. A štvrtý bod, až po 7 bodov je tam a výchovný plán katolíckej školy, zriadenie a všetko. Keď sa trošku zastavím pri tých prvých štyroch, hlavným poslaním cirkvi je ohlasovať evanjelium, čiže všetkým prináša radosnú zvesť o spase. To je aj katolícka škola a spásne poslanie celej cirkvi. Katolícka škola prispieva a tiež aj forma, tam sa už píše o farskej katechéze, prispieva k spásnemu poslaniu cirkvi, najmä v náboženskej výchove. Ale tu sa dotýka práve to, že čo aj u nás existuje, že katolícka škola, potom tiež učenie náboženstva na štátnych školách, tu z tohto dokumentu všetko vychádza. Súčasný okruh problémov katolíckej školy. Cirkev považuje katolíckú školu za najvhodnejšie miesto na všestrannú formáciu veriacich a za nesmierne významnú službu všetkým ľuďom. My sme mali výhodu alebo nevýhodu to, že u nás tie katolícké školy cez komunizmus neboli, potom sa zakladali a v zahraničí tie katolícké školy majú neprestajné pokračovanie. Takže škola ako miesto formovania človeka prostredníctvom systematického a kritického osvojenia kultúrnych hodnot. To bol dokument, najprv definuje školu ako miesto, kde sa prostredníctvom týchto hodnot realizuje všestranná formácia žiakov. Si predstavíte, že až tento dokument viac menej otvára a zhodnocuje všetky tie katolické školy, ktoré boli. Druhý dokument v roku 1982 po prvom dokumente katolíckej školy vydáva táto kongregácia pre katolíckú výchovu, nazval sa Katolícky laik ako svedok viery v škole. Obsahuje 4 kapitoly. Týka sa hlavne pôsobenia laikov v katolíckych školách, ale zaoberá sa aj pôsobením v iných školách. A hovorí, že katolícky laici, muži a ženy, ktorí sa venujú vyučovaniu v základných a stredných školách, na to budú aj posledných rokov čoraz väčší význam. To sa netýka školy všeobecne, ale zvlášť katolické školy. A takto
posledných rokoch je zameraný značný úbytok vyučujúcich kňazov, reholník a reholníc, čo zvýrazňuje význam katolického laika v katolíckej škole. A takto by sme mohli potom prejsť všetky tie dokumenty, ktoré existujú až po direktóriu pre katechézu a všetky, ale nemáme na to čas. Takže to len akoby taký výcud, že na čom sa zakladá katolícka škola a postupne budem pokračovať. Ježiš pristúpil, takže tu je skôr u apoštolov. Apoštoli si boli vedomi tohto rozkazu, že choďte a učte a krstíte všetkých mene Otca, Syna i Ducha Svätého a naučte ich zachovať všetko, čo som vám prikázal. Základ, z ktorého tieto dokumenty čerpajú, a zvlášť ten dokument Gravissimus Educationis, Matúša 28. kapitola, kde po nich plní túto výzvu celá cirkev, učí národy a krstí ich, všetkých, čo uverili Krista. A potom my máme aj učenie, alebo možno povedať odkaz slovanský vierozesu Cyrila Metoda. Očia sa ľudským bratom sa cirkev stará zvedie vzdelanosť na kultúrnu úroveň národov, lebo vtedy vieme, že Cyril Metod zakladali školy, semináre, vychovali kňazov, biskupov, gorazda. Tam je ten Klement, tí sedmopočetníci, Klement, Naum, Angelar, Sava, Cyrila Metod a Gorazd, prvý biskup slovanský. Takže preto je potrebné dostať kresťanskú pedagogiku do povedomej verejnosti. Autori didaktiky pre kresťanské školy považujú didaktiku za tú časť pedagogických vied, ktorá sa zaoberá vzdelávaním a učebným procesom. Kresťanské učebný proces však získava vedomosť, zručnosti, návyky, ktorú všetko vieme. Cieľom vyučovacieho procesu na kresťanskej škole je zákon lásky. Je pomáhať žiakovi k seberealizácii, aby mohol prežiť plnohodnotný a zároveň kresťanský život. Kresťanská škola má vytvoriť pre žiaka také podmienky, aby sa z neho stal dobrý praktický kresťan, ktorý chápe sociálne potreby a záujmy spoločnosti v duchu radostnej zvesti evanjelia. Tento cieľ môže kresťanská škola dosiahnuť len vtedy, ak bude jej vzdelávací a výchovný proces založený na fenomene lásky. Takže tu môžem povedať, že ten zákon lásky je presne definovaný, aj tieto ciele procesu vyučovacieho na kresťanskej škole sú definované v tých predchádzajúcich všetkých dokumentoch. Vývojom názorov na vzdelávací proces sa menili aj názory na vyučovanie. Ucelené názory na cieľ, obsah, organizáciu a priebeh vyučovacieho procesu tvoria tú koncepciu vyučovania. Jednotlivé koncepcie aj rozdielne chápu postavenie učiteľa a žiaka po vyučovacom procese na kresťanských školách. No a tu je to zhrnutie vývoja a vývinu názorov, sa uplatňovali tieto koncepcie. Tradičné vyučovanie, ktoré rozdielne na dogmatické, aby poznali dogmy, katechizmové, a čo sme mali, my sme sa takto učili, katechizmus a slovno-názorové, to bolo veľmi málo. Reformné vyučovanie bol Dantovský plán, Vinecká škola a koncepcia pragmatizmu. Dantovský plán a Vinecká škola zaktivizovali žiaka, umožnili mu učiť, Sakre to považoval za najvhodnejšie do samoštúdiu, ale na druhej strane vyžadovali dobrú pamäť a disciplinovanosť na pravidelné učenie sa vo voľnom čase. Cieľom týchto daltonského, takže reformného vyučovania sa stáva žiak sám, učivo si osvojuje z vlastného zájmu. Potom je tretí bod, je tá koncepcia pragmatizmu, spojenie školy so životom, využíva aktivizujúce metódy podnecujúce žiakov činnosti. Tieto koncepcie rešpektujú osobitosti a vekové zvláštnosti žiakov, podceňujú však systematické osvojovanie si vedomostí. Neposkytujú ucelené vedomosti, žiak má poznatky útržkovité, medzerovité, príčinou je podcenenie úlohy učiteľa. Moderné vyučovanie. Problémy vyučovanie programové a skupinové. Rozlišujeme dva základné aspekty v tejto koncepcii lasalianskej školy. Model lasalianskej školy je jasne definovaný a určený v pravidlách školských kresťanských bratov. Je to výchova, ktorá je charakterizovaná vôľou ponúknuť mladým prostriedkami spásy ľudskú formáciu a s osobným ohlasovaním nauky Ježiša Krista. Služba
pozornosť ku každému. Je orientovaná na tých, čo to najviac potrebujú. Ide o uvádzanie všeľudských a evanjeliových hodnot do života. Model vasilianskej školy je v plnej zhode s pravidlami rehole bratov kresťanských škôl a je miestom strediskom výchovy pre žiaka. Celá jej práca spočíva v týchto aktivitách, a tu sú tie aktivity, pracovať ako komunita v duchu cirkvi. A táto lasalianská škola je organizovaná v duchu spolupráce, záujmu o žiaka, duchu viery a vytvárania priestoru pre učenie, oživovanie. Takže, ale tam už to je ten, tá lasalianská škola vyžaduje si veriacich, vyrovnaných, tvorivých, ochotných pracovníkov, schopných milovať tak, ako to vyžaduje náš učiteľ Ježiš Kristus. Vrátim sa ku kresťanskej škole. Nadprirodzený princíp spočíva v dotváraní človeka ako živého obrazu Boha. Základ je školy v samotnom učení kresťanstva, v Svetom písme, magisteriu a v katolíckej teológii. Prirodzený princíp kresťanskej školy plynie z nadprirodzeného. Je to výchova k ľudskej slobode, výchove svedomia, spočíva v výchove k dobru a pravde. Výchova na kresťanských školách sa realizuje na princípoch kresťanskej viery. Obsahom výchovy je intelektuálna a mravná výchova. Výchova zameraná k poznaniu seba samého a v duchu kresťanského humanizmu. Úlohou výchovy je dosiahnuť rozumový a duchovný mravný fyzický raz žiaka a uplatňovať prirodzené a nadprirodzené poznanie. Kresťanská výchova je zameraná na objavovanie sveta, poznávanie lásky a získaných potrebných návykov. Kresťanská výchova v škole nadväzuje na výchovu v rodine. Význam kresťanských pedagogov a ich prínos pre uplatňovanie kresťanských princípov vo výchovno-vzdelávacom procese. Takže tu máte o učiteľovi. Kresťanský učiteľ robí, učí, vie, vedie a vychováva deti a mládež, robí to v duchu celého kresťanského výchovného systému. Takže učiteľ popri žiakov je ústrednou postavou nášho kresťanského života, našej budúcnosti. Boj o žiaka, boj o budúcnosť národa kresťanstva bol vždy sprevádzaný bojem o učiteľa, aby bol svedectvo posledného obdobia. Učiteľ kresťanskej školy má byť odborne na výške vzdelaný v svojom odbore, vzdelaný smerom k príbuzným vedám a má metodicky správne predkladať žiakom predpísané učivo, čo vzdelaný. Tu sú odborná, takže odborná a metodická zdatnosť učiteľa musí byť doplnená nemenej dôležitým, a to náboženskými vysokými morálnymi kvalitami. Táto požiadavka je opodstatnená aj tým, že najlepšia a najdokonalejšia kresťanská výchova je príkladom. Len ten môže zapáliť, kto horí. Ten učiteľ môže zapáliť a vychovovať, kto horí aj kresťanský. Takže osobnosť učiteľa v kresťanskej škole musí vynikať ako vzor náboženského mravného života, ako prototyp budúcich dospelých ľudí, ktorí vyrastú z jeho žiakov. Obraz takého učiteľa ostáva v duši mladého človeka na celý jeho život. Takže našu spoločnosť ovplyvňuje negatívne liberalizmus, fatalizmus, sociálny a ekonomický konzumizmus. Proti týmto prúdom musí vystúpiť a pracovať i kresťanský učiteľ, a to svoje pevnou vierou, mravným životom a bezhraničnou láskou k Bohu a zverejnej mládeži. Takže do kresťanskej školy nepatrí žiadny človek, ktorý je závislý na alkohole, drogách, nemravný, trestne stíhaný človek s pocitom menejcennosti. Ako učiteľ nesmie byť zakomplexovaný, otežený, rozvedený, neplňujúci si svoje rodinné záväzky, nežijúci si ako na manželstve. Takže tu je tiež potom otázka, tým spôsobom napísme niekoho, kto sa počas učenia na katolícke škole rozvedie a tak, takže to už je potom taký osobný prístup. Pravidlá sú takéto. Učiteľ má byť predovšetkým vyzbrojený láskou a láskavosťou voči svojim žiakom, má byť starostlivý, odpúšťajúci, trpezlivý. Takže tu máte potom, aké má mať ľudské pedagogické kvality. A tiež vo vzťahu k ostatným pedagogom sa má usilovať o také hodnoty a budovanie spoločnosti, spoločenstva v pedagogickom zbore. Princípy kresťanskej školy sme hovorili prirodzený a nadprirodzený.
Čo sme hovorili ešte o učiteľovi. Aké má mať vlastnosti a poznáme typy učiteľov. Hrubý, pomstivý, bolestinský, teatrálny, vedecký, mentorský, familiárny. Takže tu máte hrubý, pomstivý študent, ktorý to učí žiakov sa mení na obranu. Žiaci sa klamaním a podvodmi snažia uniknúť neprimeraným trestom učiteľa. Takže potom tiež dožaduje sa disciplínu zo súcitu učiteľ. Teatrálny učiteľ s veľkým zanietením pri vyučovací predmet získava žiakov. Vedecký tým učiteľov často býva metodicky málo obratný, menšiu pozornosť obvykle venuje aj preverovaniu vedomosti žiaka. Mentorský, lebo sa zameriava iba na časté poučanie žiakov, sústavne upozorňuje žiakov na nedostatky. Familiárny zase typ učiteľa sa snaží získavať žiakov priateľským prístupom, obvykle to spôsobuje zníženie autority učiteľa, občas neberú žiaci učiteľa vážne. Tam ste mali tú lasaliánsku školu, výchovné systémy v niektorých reholných spoločnosti. Máte tu Uršulinky, školské sestry de Notre Dame, potom spoločnosť Salesiánov, školskí bratia. Takže takto si môžeme tie výchovné systémy niektorých reholných spoločností. Výchovšite tu máme aj Uršulinky, takže vychovávateľ. Zakladateľka je Sveta Angela Merici. Vychovateľ má sveté poslanie pomáhať dieťaťu, aby rozvíjalo Božiu podobnosť, Boží život. Tento výchovný systém považuje výchovu za výsadu, hlása, že výchova je najvyšším a najsvetejším dielom ľudstva. Výchova patrí Bohu a vo výchove sa teda, co toto právo pre naše narodičov, učiteľ čerpa svoju silu v modlitbe. Uršulinky definujú výchovu detí a mládeže ako proces, ktorý vytvára u detí plný kresťanský život a život plný vedomosti, lásky a ochoty. A Sveta Angela vypracovala pre školu jednotlivé zložky výchovy, tú rozumovú, citovú, vôľovú, rodinu a sociálnu. Takže sú to Angela Merici. Potom máte školské sestry de Notre Dame. Zdôrazňoval zakladateľ Peter Fourier, zdôrazňoval pri výchove, že je dôležité, aby každému dieťaťu bola venovaná pozornosť a úcta. Výchovný systém školských sestier je založený na láske. Odporúčal ako prvý metódu spoločného vyučovania je prekopník skupinového vyučovania. Viete, že dovtedy fungovali, že mali žiaci svojich učiteľov, každý mal vlastnú. Zakladateľ myslel na výchovu, ktorá tkvela v kresťanskej mravnej výchove dievčat. A tu máte výchovný systém tohto typu, školské sestry Notre Dame. A typ Petra Fouriera je zodpovedný týmto radám. Učiteľ má prebúdať u svojich chovancov akt viery, nádej, lásky a všetky tieto hodnoty. Salesiansky poznáme preventívny výchovný systém Dona Boska. Sme hovorili, že učiteľ predloží výsledky pravidla, dozera, ale stará sa, aby sa pravidla dodržiavali. Učiteľ je láskavý a účastný celého života chovancov, osvedčuje sa. Tento systém viac u mladých ľudí a pre vychovateľa je ťažší, pre chovancov je ľahší. Školskí bratia, výchovný systém školských bratov sme rozprávali o tom lasalianskom type, takže to budete mať tiež v tých poznámkach. Poslednú vec, ktorú chcem, sa vrátim ku... Takže to máme kresťanskú školu. Existuje aj etický kódex kresťanského pedagóga. Možno by ste, že takéto, čo existuje, videli. Počkajte, musím to zdieľať, takže zastavím zdieľanie. Môžem sa to naučiť. Takže toto je etický kódex kresťanského pedagóga.
Konferencia biskupov Slovenska a Komisia pre katechizáciu a školstvo 1. septembra roku 2020 cez koronu vydala etický kodex pedagóga, tu máte preambulu, že výkon pracovnej činnosti z pedagogických zamestnancov a odborných zamestnancov a o zmene doplnených niektorých zákonov má nepochybniteľný etický rozmer, a to osobitne v cirkevnom školstve. A potom tu je, máte poslanie a morálky kresťanského pedagoga. Tento dokument už mám, som nevedel prepnúť do toho. Hej, tu som sa nevedel dostať. Toto? OK, ďakujem. Takže etickom kodexe kresťanského pedagoga, ktorý je podpísaný našim otcom arcibiskupom Bernardom Boverom, lebo je predsedom komisie KBS-ku pre katechizáciu a školstvo. V tomto dokumente, aby ste vedeli, že taký dokument existuje, je tam poslanie a morálka kresťanského pedagoga, vzťah kresťanského pedagoga k sebe samému a výkonu pracovnej činnosti, žiakom a zákonným zastupcom, a tiež vzťah ďalší body, vzťah kresťanského pedagoga ku kolegom školskej inštitúcie a k verejnosti. Takže môžeme povedať, že už viac menej, čo sme hovorili, aj etický kódex kresťanského pedagoga ohľadom jeho vzťahu k cirkvi, k svietostnému životu. Takže toto je tiež, či, a dotýka sa tiež otázok, aby nikto nebol vylúčený z tých práve možno nejakých komunít, LGBT alebo týchto situácií, ale zase takýto človek, aký má mať kódex kresťanského pedagoga, takže ak máte body, že dba, aby kresťanský pedagóg, aby sa vyznačoval najmä nezištnou službou a láskou, zodpovednosťou a životom podľa viery, vyniká právou, naukou, správnym učením, príkladným svedectvom kresťanského života a pedagogickým umením. Takže je povinný poskytovať výchovno vzdelávaciu činnosť práve podľa kódexu kresťanského práva, čo sme hovorili, všetky súlady s naukou katolíckej cirkvi a týmto etickým kódexom má viesť usporiadaný osobný rodinný život, snaží sa zdokonaľovať svoj duchovný život a tiež potom všetky tieto body. To aby ste vedeli, že také niečo z týchto bodov, čo mám, je tu ešte učiteľ, je to tento pozornosti dávam aj tento dokument pána Orendáča. Takže to chcem toto ukázať. Takže pán Orendáč, ktorý bol riaditeľom školského úradu Blesku katolíkov, napísal špecifika práce učiteľa v cirkevnej škole a sme hovorili tie kongregácie, tie dokumenty, katolická škola, katolický laik, náboženský rozmer výchovy katolíckej školy, katolická škola na prahu 3. tisícročia, ďalší dokument, vychovávať spoločne katolické školy. Potom máte obežník, ktorý predsedom biskupskej konferencie o vyučovaní náboženstva na školách. Máte tu potom vybrané výchovné systémy na Slovensku, výchovný systém Dona Boska. Takže takýto dokument. Sme to hovorili o Dom Bosko, rozum a asistencia. To je preventívna asistencia a láska. Takže toto sú Dom Bosko. Takže toto som chcel, aby ste vedeli, že taký dokument existuje.
Nazýva sa Špecifika práce učiteľa v cirkevnej škole. Ku koncu našeho prierezu týchto otázok se tu je také základné pojmy pedagogiky, jsme hovorili edukačné prostredie, miesto, ktoré má žiak a učiteľ vyučovať, edukačná realita. Máte tiež tam jeden z bodov, môžete si aj skutočnosť. Hej, za chvíľočku. Edukačnú situáciu, v ktorej prebiehajú edukačné procesy a uplatňujú sa edukačné konštrukty. Potom učenie sme hovorili, školský vyučovací proces sme hovorili, plánovité cieľa vedomé zamerané pôsobenie učiteľa. Edukáciu výchovnou vzdelávacie vycvičovanie, rozvíjanie zmyslov pohybov schopností, rozvíjanie kognitívnych stránok osobnosti je vzdelanie a vychovávanie je rozvíjanie non-kognitívnych stránok osobnosti je to výchova. Takže tu máte takúto základný pojem pedagogiky. Z dokumentov, ktoré ešte som chcel čo je také, čo ste možno vnímali, keď som hovoril, tá Bloomová taxonomia cieľov, asi toto je to dobré. To znamená, že chcel som vám na záver ukázať ešte pomôcky pre formuláciu. Pomôcky pre formuláciu špecifických cieľov a učebných úloh. Takže tu máte rôzne taxonomie, akoby všetky spôsoby, ako používať, čo hovoril Bloom, Sanders, Ashner, Garner, rôzne spôsoby spolupráce v hodnotovej vývoji, čo rozvíjať u každého dieťaťa, cez pamäť až po iné atribúty teórie. By ste vedeli, že najčastejšia je tá revidovaná Bloomová taxonomia, to znamená, že u nás používaná potom neskôr, to znamená, že Bloom vymyslel túto tvorbu výsledkov vzdelávania, taxonomiu kognitívnych funkcií a my máme revidovanú, to znamená, že títo naši slovenskí pedagógovia revidovali to a aplikovali na náš spôsob. Takže to sme hovorili, že prvý bod je tá tej pyramíde si pamätáte, zapamätať si. Druhý bod bolo porozumenie, rozumieť. Tretie bolo aplikovať, aplikácia. Štvrtý bod bol aj v tej pyramíde analyzovať, rozlišovať, organizovať, prisudzovanie. Potom piatý bod bolo správne hodnotenie, kontrola hodnotenia, kritika hodnotenia. A tu máte, že hodnotí kvalitu práce, príklad umelecké diela, všetky možno externé štandardy. Potom šiestý bod je tá tvorivosť. Takže študent tvorí nový kompaktný celok, dielo z poskytnutých čiastkových dát a takto. Takže a sú to ešte potom ďalšie tie taxonomie, ale to najčastejšie je ten Bloom. Vytvára toľko. Nechcem už vás. Vrátim sa naspäť. Týmto 10 bodom k
ktoré potom dostanete a na vypracovanie tejto seminárnej práce. Keď rozprávame také zhrnutie, snažil som sa vnútri stále nejaký prínos, aby aspoň bolo také zhrnutie a aplikácia, ktorú môžete vypoužiť. Nie všetci pedagógovia, ale zase používame tieto prvky vo výchove. Takže vám prajem, ďakujem vám za pozornosť a prajem vám naozaj ešte požehnaný čas dušičkovi a tiež vo vašej vzdelávacej činnosti. Nech vás Boh požehnáva. Všetko dobré, majte sa.